prvom zaregistrovaní sa svojím amazonským účtom sa mi to konečne prihlasilo, ale aj napriek tomu stačilo trošku popremýšľať, čo treba urobiť, aby sa dostal na Wi-Fi. Hneď po zapnutí stačí si pozrieť MAC adresu a dokonfigurovať svoj router. MAC adresu vidíte v položke Device a tým pádom ste na internete. V ten moment môžete pravdepodobne skúšať na najvyš nejaký ten web, ktorý ste už videli na inom videu. No a potom už tento oheň si pýtal amazonské heslo, už som sa do neho prihlásil, pribudla mi tu takáto krásna knižka alebo poďakovanie, že som si to kúpil. Uvidíme, že nakoľko budem s tým spokojný. Podľa všetkých správ pravdepodobne tento stroj stojí za to, koľko stojí. Ako vidíte, niektoré veci vymakali pomerne dobre, rýchlo, avšak správy už hovoria o pomerne jednoduchom softveri aj pomalosti, ktorá sa dá vidieť hlavne na zoomovaní stránok, že to trošku bliká. Klasický iPadovský ťuk je solidne pomalý, ako vidíte, takže dá sa to, uvidíme. Nevieme ešte, nakoľko je tento prístroj schopný prehrávať, dajme tomu, moje vlastné videá, pretože záložka video ma hneď odkáže na nákupné centrum Amazonu. Pripájať to k počítaču pravdepodobne budem chcieť. Kapacita tohto stroja je však vnútri nie je príliš veľká, takže sa budem snažiť nájsť nejaké možnosti prehrávania videa zo siete. Tam si veľa šancí nedávam, no ale uvidíme. Vidíte, už mi na Facebooku píšu správy všetci nadšenci, ktorí sa zaujímajú o takúto techniku. No uvidíme najbližšie dni. Toto je Kindle Fire, približne v takom vzhľade, ako ho dostanete po zapnutí. Neupravovaný z Amazonu a môžete byť domnení, že prakticky nič sa nedá robiť, avšak nie je to tak celkom pravda. Nakoniec som prešiel štúdiom nejakého toho rútovania, nahrávania alternatívnych Androidov a všetkých takýchto vecí, až som narazil na informáciu, že toto nie je až také ťažké. A teraz vám chcem ukázať, že nerutnutý Android, nerutnutý Kindle Fire sa veľmi rýchlo zmení. Mám tu nový launcher, veľmi podobný Androidu, alebo totožný. Keď si pozriem na inštalované aplikácie, urobil som ich viac. Rýchlym prepnutím sa dostanem zase do Amazonu. Tu si môžem pozrieť, že v ňom mám nainštalovaných ďaleko viacej aplikácií ako tých pôvodných 10-12, ktoré mi dovolil Amazon. No a tak toto je. Celá finta spočívala v tom, že som si kúpil USB kábel. Prepojil som to s Kindlom, počítačom, plne ľubovoľným Macintosh, písičko. Nahral som si do zložky download nejaké tie APK súbory, no a chcem ich nainštalovať, tak tá prvá finta. Nájdem si Quick Office. Kliknem na browse, nájdem si ten APK súbor. To je všetko.